Dobrý deň, ja vás všetkých opäť vítam na prednáškovom cykle Povstaňte, súd prichádza v druhej sérii. Konkrétne dnes sa budeme venovať tretej prednáške z tohto prednáškového cyklu, ktorá je nazvaná Umenie ako nositeľ historickej pamäti národa. Čo bude obsahom tejto prednášky alebo tohto podcastu? Pozrieme sa na umelecké diela, ktoré nepochybne sú nositeľmi historickej pamäte. Respektíve sa na ne pozrieme v takom zmysle, že či ide o umelecké diela, ktoré sú nositeľom aj tých reálnych výsledkov historiografie, respektíve právnej histórie. Význam historickej pamäti v súčasnosti. Ja som sa už tejto problematike čiastočne venovala aj pri sviatku Slovenského národného povstania, ale na úvod je dobré si trošičku zhrnúť, čo tá historická pamäť je a čo teda budeme vlastne v tých sochách alebo v tom umení, ktoré si následne v tej ďalšej časti prednášky ukážeme, čo tam budeme hľadať. Pre všetky národy, a teda aj pre ten národ slovenský, je minulosť dôležitá a neopomenutelná, pretože im dáva taký ten historický referenčný bod v čase a v priestore, ktorý charakterizuje, legitimizuje, ale aj legalizuje jeho existenciu minulú, súčasnú, budúcu za pomoci nejakého zakladacieho príbehu. Mladšie národy, ako je napríklad aj Slovensko, alebo teda slovenský národ, sa upierajú do tej minulosti, ktorá je v podstate nedávna, ale potom samozrejme staršie národy sa upierajú k príbehom, ktoré sú typické napríklad tým, že ide o mýty a legendy. Hej, zase na druhú stranu tie mladšie štáty sa opierajú o také obrazy dejín, ktoré sa dajú aj reálne doložiť nejakými historickými dokumentmi. Občania ale všetkých štátov po generácie zdieľajú takéto príbehy, tie najsilnejšie príbehy, ktoré sa aj teda najviac v tej historickej pamäti uchytia, šíria ich ďalej prostredníctvom rôznych médií. Chápu ich ako svoju súčasť, pretože sa na jeho základe vyformovali napríklad aj ako svojbytný a nezávislý národ, takisto sa od neho odvodzujú napríklad princípy demokracie a právneho štátu, ktoré sú dnes štátmi pertraktované najviac. Okrem toho základného príbehu, ktorý definuje, dajme tomu, pôvod štátu alebo národa, ku kolektívnej pamäti patria aj rôzne iné príbehy, ktorých úlohou je zdôrazňovať historické, kultúrne, spoločenské a prípadne náboženské hodnoty, ktoré sú uznávané daným štátom. No a potom táto kolekcia rôznych mýtov, príbehov, dejinných obrazov a udalostí vykresluje identitu národa, ktorá má nevyčísliteľnú hodnotu. Štát by mal preto podporovať zachovanie takejto minulosti a kolektívnej pamäti, najmä prostredníctvom centier pamäti. A takýmito centrami pamäti sú napríklad archívy, knižnice, rôzne slávnosti, múzea, ale v neposlednom rade aj pamätníky a sochy, s ktorými sa stretávame vo verejnom priestranstve. Čiže dá sa povedať, že všade okolo nás. No a potom sa môžeme pozrieť na to, že či tieto pamätníky alebo sochy, prípadne busty, aj skutočne zodpovedajú tým odkazom alebo teda tej historiografii, tej dobovej realite. Pretože tá úloha historickej pamäti nie je odrážať skutočnú realitu alebo teda tú dobovú realitu, alebo pravdu, aj keď pravda je veľmi taký nadnesený pojem, pretože v histórii dôjsť k nejakej objektívnej pravde je veľmi náročné. V každom prípade tie funkcie tej historickej pamäti sú napríklad socializačná, teda tu sme si už vysvetlili, tá je v zmysle identity k národu, ale potom aj kultúrna, symbolická, psychologická, myslí sa tým katarzia, alebo aj sociálna. Hej, ale rozhodne to odzrkadľovanie pravdy nie je funkciou historickej pamäti a teda ani nositelia historickej pamäti v tomto prípade, sa môžeme baviť napríklad o tých sochách, nemusia zodpovedať tej dobovej realite. Čo si ale myslím, pokiaľ sa teda bavíme o nejakých súčasných umeleckých dielach alebo o dielach, ktoré sú vo verejnom priestore a ktoré teda môžeme
dostupne navštíviť, pozrieť si ich alebo ich bežne stretávame, by z môjho uhla pohľadu mali aspoň čiastočne zodpovedať tej historickej pravde. Ale k tomu sa teda dostaneme s poukazom na tie konkrétne vybrané sochy a umelecké diela, ktoré vám chcem ukázať. Samozrejme je veľký rozdiel, že či sa bavíme o novom diele, ktoré vkladáme do verejného priestoru, a to bude tiež časť mojej prednášky, ktorá sa bude teda venovať konkrétne dielam, ktoré boli umiestnené do verejného priestoru za posledných 20-30 rokov, respektíve za trvania Slovenskej republiky, čiže od 1. januára 1993. No a potom samostatne sa samozrejme hodnotia, ja som to nazvala staré diela, ale teda sú to diela, ktoré sú ako keby pozostatkom alebo ktoré nám tu proste zostali z tých predchádzajúcich režimov. Konkrétne sa pozrieme na jedno dielo, ktoré nám zostalo z čias komunistickej totality. No a potom si takisto zodpovieme na otázky, že či existuje nejaká umelecká, právna alebo politická zodpovednosť za to dielo, ktoré je postavené do toho verejného priestoru a o ktoré teda, tak v úvodzovkách povedané, zakopávame očami možno aj dennodenne, keď teda bývame v blízkosti nejakej takejto sochy alebo iného umeleckého diela. Nebudem vám to však hovoriť teoreticky, ukážeme si to priamo na tých príkladoch, aby ste to lepšie pochopili. Ako prvé som si vybrala pamätník Ivana Koneva, ktorý je teda uložený v Prahe. Ešte skôr, ako sa pozrieme na ten pamätník, si teda povieme, že kto Ivan Konev bol, pretože o ňom som ešte na týchto prednáškach nerozprávala, tak aspoň tak hrubo načrtnem, že o kom budem rozprávať. Bol to teda sovietský maršál, hrdina Sovietskeho zväzu, hrdina aj Československej socialistickej republiky. V priebehu druhej svetovej vojny velil vojskám Červenej armády na východnom fronte, ktorá v konečnom dôsledku aj teda oslobodila napríklad Prahu. A budeme sa baviť o pomníku, ktorý je postavený teda priamo v Prahe. Podielal sa takisto na karpatsko-duklianskej operácii v roku 1944, ale aj na oslobodení, ospravedlňujem sa, ale aj na oslobodení koncentračného tábora Osvienčím. Zase na druhú stranu musíme povedať aj to, že v 50. rokoch sa zapojil, alebo teda tvrdo potlačil priebeh maďarského povstania, konkrétne to bolo v roku 1956, kedy zomrelo niekoľko stovák až tisíc ľudí aj z radov civilistov. Takisto sa mu pripisuje niektorými historikmi veľký podiel na okupácii Československa v roku 1968, ktorú sme si teda lepšie predstavili na tej predchádzajúcej prednáške. Pravda je však taká, že Konev bol od roku 1963 vlastne na dôchodku a už nebol úplne aktívnym ani teda veliteľom a už vôbec nie politikom, čiže túto informáciu je možné vo veľkej miere relativizovať. Každopádne, o čom sa budeme rozprávať? Budeme sa rozprávať o tomto pamätníku, je to teda pamätník Ivana Koneva, je to teda bronzová socha, ktorá bola odhalená na námestí Interbrigády v Prahe 6. Bola tam odhalená 9. mája 1980, teda pri príležitosti 35. výročia oslobodenia Československa. Čo je však dôležité povedať je to, že odhalený mal by tento pamätník už teda skôr, a to v roku 1975, teda k 30. výročiu konca vojny. Avšak k tomuto, alebo teda do tejto súťaži na návrh pamätníku sa vtedy zapojilo iba dvaja umelci a potom teda až následne
V tom neskôršom období sa ich prihlásilo 7 a teda pamätník vznikol až, alebo teda bol slávnostne odhalený až v roku 1980. Ono to, že sa ani nikto neprihlásil do tej súťaže na návrh, respektíve sa prihlásili iba dvaja umelci, malo za následok rozhodne tú geopolitickú situáciu, alebo mala to teda za následok tá geopolitická situácia, respektíve tá okupácia Československa v roku 1968 a potom následný príchod tej ťažkej a tvrdej normalizácie v 70. rokoch, najmä teda potom od nástupu Husáka do prezidentského kresla. Keď sa pozrieme bližšie na tú sochu, tak vidíme, že je to teda socha v nadživotnej veľkosti, je vyrobená teda z bronzu, v jednej ruke má konev orgovány a týmito orgovánmi vlastne vítali ľudia vojakov Červenej armády, keď oslobodzovali Prahu. Zároveň má teda rozopnutý aj kabát a takéto klasické zdraviace gesto, čiže malo to nejakým spôsobom, ako by tento pamätník mal odvrátiť tú horkosť invázie z roku 68 práve prostredníctvom spomienky na oslobodenie Prahy v roku 1945. Tento pamätník mal slúžiť ako miesto pamäte, čiže úplne ideálne sa hodí presne na túto prednášku. Predpokladali, že teda každý rok k nemu budú viesť sprievody a ľudia si tak budú naďalej nasledujúce roky pripomínať tú dôležitú úlohu Červenej armády a toho oslobodenia Prahy vďaka nej. Lenže pravda je taká, že tento pamätník sa vôbec neuchytil a v podstate okrem takých tých, ako by som to povedala, povinných jazd, medzi ktoré patrilo to, že na deň oslobodenia Prahy tam boli postavení malí pionieri, ktorí držali ako keby stráž pri tomto pamätníku a položil sa tam ďakovný veniec, sa nič veľké s týmto pamätníkom nedialo, ako keby zapadol do úzadia. A to teda jednak z toho dôvodu, že spoločnosť si stále pripomínala tú okupáciu. No a na druhú stranu teda aj kvôli tomu, že Konev nebol zhodou okolností v Prahe veľmi, veľmi obľúbený. Čo je ale zaujímavé, to zaujímavé s týmto pamätníkom prichádza až po roku 1989, a zaujímavé je na tom to, že prežil. Ten pamätník je naozaj obrovský, je monumentálny a pamätník Lenina, ktorý stál len o pár ulic ďalej, bol podobne ako mnohé ďalšie pamätníky, ktoré teda zobrazovali alebo teda nejakým spôsobom pripomínali tú komunistickú ideológiu, boli zhodené, boli zničené. Ale Konev prežil. A vlastne taký ten úplne prvý problém s Konevom prišiel, alebo sa teda objavil až okolo roku 2015. A vtedy vlastne naozaj zintenzívnili spory o nielen o tú Konevovú vôbec rolu v tých našich československých dejinách, ale aj celkovo sa začali objavovať špekulácie o tom, že či je dobré, aby existoval takýto pamätník, pričom tento pomník bol teda protestujúcimi opakovane popísaný rôznymi nápismi, tam ich môžete vidieť. Takisto bol pomalovaný ružovou farbou, niekoľkokrát bol obliatý červenou farbou, ktorá teda mala symbolizovať krv, ale zároveň mala krv na jeho rukách samozrejme v prenesenom význame, ale zároveň teda symbolizovala aj tú červenú farbu, ktorá bola typická pre komunistov. V septembri 2019 sa teda rozhodlo o odstránení tohto pamätníka a potom následne 3. apríla 2020 bola socha z podstavca daná dole a bola teda odvezená do depozitára kúsok za Prahu a tam vlastne doteraz Konev čaká na jeho prevezenie do Múzea pamäti 20. storočia, ktoré bude teda, alebo teda je jedným z múzeí v Prahe. A tam by teda mala jeho socha stať. Zatiaľ
to nevyzerá až tak problematicky. Človek by si mohol povedať, že veď keď obyvatelia časti Prahy nechceli mať medzi svojimi bytovkami koneva, tak v zásade na tom nemusí byť nič zlé, že ho dali dole. No len problém je, a teda zásadný problém nastal v momente, keď sa o týchto plánoch dozvedela jednak komunistická strana. Ten problém samozrejme vznikol už v roku 2015 a českí komunisti sa pokúsili túto sochu zaradiť do zoznamu kultúrnych pamiatok v Českej republike. To sa im samozrejme nepodarilo a to nie len kvôli tomu, že ide o Koneva, ale teda aj kvôli tomu umeleckému prevedeniu, lebo teda podľa posudku nejde o veľmi vydarené umelecké dielo. No a samozrejme potom prišiel ďalší problém a ten problém nastal teda zo strany Ruska. A môžeme hovoriť až o takej diplomatickej dohre, pretože v momente, v podstate, kedy sa dozvedeli, že socha bola odstránená, respektíve bola presunutá do depozitára, tak 7. apríla roku 2020 bol podpísaný zákon prezidentom Vladimírom Putinom, ktorý umožňoval, alebo teda umožňuje stíhať páchateľov, ktorí poškodzujú vojenské hroby a pomníky, a to nie len v Rusku, ale aj v zahraničí. No a potom vyšetrovací výbor Ruska teda zahájil trestné konanie kvôli podozreniu zo spáchania trestného činu znesvedcovania symbolov vojenskej slávy Ruska podľa tretej časti článku 354 odsek 1 tretieho zákona Ruskej federácie. Inak toto je veľmi zaujímavé aj bez ohľadu na to, že sa teda bavíme o tom, že chceli zasahovať do vnútroštátnych záležitostí úplne cudzieho štátu. Ale keď sa pozriete na ten trestný zákon alebo na to znenie, že išlo o znesvedcovanie symbolov vojenskej slávy Ruska, tak Koneva alebo teda to oslobodzovanie nepripisujú ako keby Sovietskému zväzu, ale keď sa s Rusmi bavíte na tému okupácie, tak vtedy sa už ne... Tak tie okupačné vojska ako keby nepovažovali za ruské, ale za sovietske. To je taký zaujímavý zlomový bod, na ktorý som vás teda chcela upozorniť. V každom prípade kontaktovala ruská strana, samozrejme tú stranu Česku, pričom česká odpoveď na seba nenechala dlho čakať a razantne teda odmietli zásahy štátnych orgánov Ruskej federácie do vnútroštátnych záležitostí Českej republiky, pričom teda minister zahraničných vecí aj pohrozil, že pokiaľ budú orgány Ruskej federácie pokračovať s takýmito svojimi konfrontačnými prehláseniami a úkonmi v tomto duchu, bude to signál, že stratili záujem o rozvoj vzájomných výhodných vzťahov medzi oboma krajinami. Čiže ako vidíme, odstránenie tejto sochy vyvolalo pomerne dosť veľký diplomatický rozruch. No a potom vyvstáva taká otázka, že či to vôbec za to stálo. Ja vám to teda prezradím už vopred, nie je dôvod to tajiť. Ja nie som zastankyňou búrania akýchkoľvek pamätníkov, hoď zlých alebo dobrých z toho umeleckého hľadiska, pokiaľ zobrazujú nejakú historickú osobnosť. Ja si myslím, že každá historická osobnosť si v určitých medziach svoj pamätník alebo nejaké svoje také miesto zaslúži. Samozrejme, nehovorím o sochách, ktoré sú nadľudskej veľkosti alebo sú nejaké strašne monštruózne, prípadne sú so zlým popiskom, ale viem si predstaviť aj zanechanie tohto Koneva s vhodným popisom a teda so zápisom alebo teda s uvedením všetkých tých jeho vojenských, či kladných alebo záporných zárezov do histórií, ktorými sa teda preslávil. Problém je však ten, že tento spôsob česká strana skúsila a v roku 2018 teda bol doplnený pamätník Koneva o naučné tabule, ktoré jednoznačne popisovali jeho činy a teda odkazovali aj na potlačenie, krvavé potlačenie maďarského povstania a odkazovali aj na okupáciu. No napriek tomu ľudia s sochou Koneva
nesúhlasili a preto bola odstránená. No a potom vyvstáva teda tá ďalšia otázka a to je, že či počet obyvateľov alebo množstvo obyvateľov a ich názor je dôležitejší ako dobré diplomatické vzťahy Českej republiky s Ruskou federáciou. Češi si samozrejme vybrali sami, rozhodli sa, že pôjdu cestou odstránenia pamätníka a hoc ho nechala odstrániť mestská časť, postavila sa na ich stranu aj teda ministerstvo zahraničných vecí. Takže evidentne ťahajú všetci za jeden podraz, čo je v poriadku. A túto otázku nechám asi otvorenú, že ju úplne nezodpoviem, pretože sama som si nie istá, či to za ten diplomatický rozruch a diplomatický konflikt vyslovene stálo, ale zase na druhú stranu úplne chápam rozhorčenie obyvateľstva, pretože vox populi, vox dei, a teda v demokracii sa ľudia majú právo rozhodnúť o tom, čo je vo verejnom priestore v tej najväčšej blízkosti ich príbytkov a majú teda právo rozhodovať o tom, ako vyzerá a ako funguje samospráva, ktorej oni sami sú obyvateľmi. Teraz sa pozrieme na Slovensko. My teda máme problémy s viacerými pamätníkmi, bude sa to preklapať aj trošku do umenia. Ako prvé sa pozrieme na pamätník Vasila Biľaka. Tento pamätník bol teda postavený alebo uzrel svetlo sveta v roku 2015, teda na prvé výročie smrti Vasila Biľaka. Je postavený v Krajnej Bystrej. Nechali ho tam osadiť komunisti, alebo teda ako keby taká tá bunka komunistickej strany Slovenska na východnom Slovníku, Slovensku, pardon, ktorí si prenajali kúsok pozemku v Krajnej Bystrej a na ňom vlastne stojí tento pamätník. Tento pamätník však nenechal na seba veľmi dlho čakať a aktivista a výtvarník Peter Kalmus spolu s Lubošom Lorencom v roku 2015 natreli červenou farbou pomník komunistického politika Vasila Biľaka a teda, ako si môžete všimnúť, napísali naň aj že je svinia tou červenou farbou. Oni nejakým spôsobom sa nebránili voči tomu, priznali sa k tomuto skutku. No a následne boli za tento skutok aj teda odsúdení. K tomuto konaniu dal teda posudok aj Peter Jašek z Ústavu pamäti národa, ktorý sa teda týkal a mal odpovedať na otázku, či si vôbec zaslúži Vasil Biľak takýto pomník. Vyjadril sa celkom jednoznačne a teda, že v prípade komunistických funkcionárov možno posudzovať predovšetkým mieru ich zodpovednosti za zločiny, ktoré boli v rokoch 48 až 89 spáchané. A Vasil Biľak mal ako popredný stranický funkcionár výraznú mieru zodpovednosti za mnohé zločiny komunizmu. V 50. rokoch ako stranický funkcionár bol členom KSČ, ktorá sa dopúšťala práve v 50. rokoch najväčších zločinov vrátane justičných vražd. V druhej polovici 50. rokov bol vedúcim tajomníkom KSS v Prešove v období, kedy tam prebiehala násilná kolektivizácia. Najväčšiu mieru zodpovednosti nesie Biľak za skrytú a neskôr otvorenú kolaboráciu so Sovietským zväzom ako hlavnou okupačnou mocnosťou v priebehu roka 1968 a následne po okupácii prakticky až do svojho odchodu z politiky ako popredný stranický funkcionár a hlavný ideológ normalizačnej KSČ. Postavenie pomníka Vasilovi Biľakovi ako poprednému kolaborantovi, dogmatickému komunistickému ideológovi a normalizátorovi je spochybňovaním zločinov komunizmu. Normalizačný režim bol založený na okupačných vojskách a na vlastizrade, vďaka ktorým a v spolupráci s cudzou okupačnou mocou si moc v štáte uzurpovala úzka skupina ľudí, medzi ktorých popredných exponentov patril Vasil Biľak.
Normalizačný režim po celú dobu svojej existencie šikanoval, terorizoval a vydieral veľkú časť populácie, k čomu používal rozsiahly stranický aparát a zneužíval štátne inštitúcie ovládané exponentmi KSČ. Zároveň v tomto období násilne indoktrinoval celú spoločnosť svojou zločinnou ideológiou. Postavenie pomníka Vasilovi Bilakovi považujem za spochybňovanie zločinov komunistického režimu a za zľahčovanie perzekúcií a krivd, ktorých obeťou sa stali 10 000 občanov. Osobitne ide o znevaženie a zľahčovanie priamych a nepriamych obetí okupácie z 21. augusta 68, ktorá si na Slovensku vyžiadala najmenej 37 mŕtvych a desiatky zranených. Tiež ide o priame znevaženie a zľahčovanie utrpenia ľudí, ktorých normalizačný režim perzekvoval najrôznejšími spôsobmi. Od väzenia cez sledovanie štátnou bezpečnosťou a spoločenské šikanovanie až po upieranie základných ľudských a občianskych práv, akými boli v praxi upretie slobody cestovania, náboženskej slobody, slobody prejavu, prístupu k informáciám a ďalšie. Peter Jašek teda vydal toto svoje stanovisko k procesu alebo teda k súdeniu oboch týchto pánov a jasne z toho stanoviska vyplýva, že Vasila Biláka považoval za zločinca, jasne z neho vyplýva, že si nezaslúži ten pomník a zároveň ako keby vyvinuje Lorenca s Kalmusom a to z toho dôvodu, že ako keby bránili tým svojim činom spáchanie iného trestného činu, a teda spochybňovanie zločinov komunizmu. My sa tu na to pozrieme, pretože paragraf 422d trestného zákona 300 z roku 2005 zbierky zákonov hovorí o popieraní a schvaľovaní holokaustu, zločinov politických režimov a zločinov proti ľudskosti, ktorý v odseku 1 hovorí, že kto verejne popiera, spochybňuje, schvaľuje alebo sa snaží ospravedlniť holokaust, zločiny režimu založeného na fašistickej ideológii, zločiny režimu založeného na komunistickej ideológii alebo zločiny iného podobného hnutia, ktoré násilím, hrozbou násilia alebo hrozbou inej ťažkej újmy smeruje k potlačaniu základných práv a slobôd, osôb potrestá sa odňatím slobody na 6 mesiacov až 3 roky. Takto sa to teda zdalo aspoň Petrovi Jašekovi. Mne by sa skôr páčil ten paragraf 421 a teda, že keď už niekto postavil takúto sochu, hlavne teda komunistická strana Slovenska, tak skôr by mohlo ísť o tento trestný čin a ten v prvom odseku hovorí, že kto založí, podporuje alebo propaguje skupinu, hnutie alebo ideológiu, ktorá smeruje k potlačaniu základných práv a slobôd osôb alebo ktorá hlása rasovú, etnickú, národnostnú alebo náboženskú nenávisť alebo kto propaguje skupinu, hnutie alebo ideológiu, ktorá v minulosti smerovala k potlačeniu základných práv a slobôd osôb, potrestá sa odňatím slobody na 1 rok až 5 rokov. A v zásade presne takýmto spôsobom argumentoval aj obhajca obidvoch pánov, a ktorým bol Daniel Lipšic, ale nepomohlo. A následne Krajský súd v Prešove v máji 2020 rozhodol, že Peter Kalmus a Luboš Lorenc sa dopustili prečinu poškodzovania cudzej veci podľa paragrafu 245 formou spolupáchateľstva a bol im za to uložený trest odňatia slobody vo výmere 2 mesiacov s podmienečným odkladom výkonu trestu na skúšobnú dobu v trvaní 18 mesiacov. Zároveň im bola uložená povinnosť nahradiť škodu vo výške 80 eur za skutok, keď teda v roku 2015 natreli červenou farbou pomník Vasila Biláka v jeho rodnej obci Krajná Bystra. No a aby sme sa teda dostali k tej pointe, Daniel Lipšic argumentoval tým, že ich v prípade nešlo o páchanie trestného činu, ale išlo o využitie inštitútu nutnej obrany. Čo malo v podstate znamenať, že oni obidvaja sa pokúšali zabrániť tomu trestnému činu propagovania komunistickej ideológie. Podľa
Lipšica, teda súd, vykladal tú nutnú obranu až príliš doslovne, respektíve príliš zužujúco a takúto argumentáciu mu neuznal a preto boli následne teda páni aj odsúdení. Čo ale stojí rozhodne za zmienku, ja si to, že si môžete teda všimnúť, že išlo o prečin poškodzovania cudzej veci. Nešlo o žiadne umelecké dielo. Hej. A to teda vyplývalo aj z toho, ale to len tak akože pre zaujímavosť vám chcem povedať, že z posudku, ktorý si nechali vypracovať teda komunisti, lebo oni to teda pokladali za nevyčísliteľnú škodu, až by som povedala, poškodenie pamätníka Biľaka, tak z posudku vyplýva, že má nulovú výtvarnú a umeleckú hodnotu, pričom ten posudok uvádza ako autora busty Vladimíra Semančíka, ktorý sa narodil na Ukrajine, ale teda žije v Prešove a ktorý teda pracuje v rôznych technikách, maliarstvo, sochárstvo, rezbárstvo, reštaurovanie a teda podľa všetkého ide o neprofesionálneho autora, ktorého diela majú všetky znaky hrubého až primitívneho amatérizmu, prejavu, ktorý má všetky znaky gíča. Tu je zaujímavé to, že v tom prvom kole rozhodol okresný súd vo Svidníku, že ide o priestupok a teda túto vec vrátil okresnému úradu, lenže prokurátor sa teda odvolal a krajský súd povedal, že o priestupok nejde a opäť to vrátil okresnému súdu, ktorý teda rozhodol v takom zmysle, ako to môžete vidieť tu a následne to opäť len krajský súd v Prešove potvrdil. Ak by sme uvažovali nad tým, že ide o priestupok, tak by sme to mohli zaradiť medzi priestupok proti verejnému poriadku v paragrafe 47, ktorý teda hovorí, že priestupku sa dopustí ten, kto podľa písmena C vzbudí verejné pohoršenie alebo po D znečistí verejné priestranstvo, verejne prístupný objekt alebo znečistí verejnoprospešné zariadenie plagátovou výzdobou, komerčnými a reklamnými oznámami alebo zanedba povinnosť upratovania verejného priestranstva. Ja osobne s Kalmusom a s Lorencom sympatizujem, ja si tiež myslím, že by postačovalo riešiť túto vec formou priestupku, ale ja nie som súd, takže to rozhodnutie rozhodne zostalo na súde, ale k takémuto občianskému aktivizmu alebo k takejto občianskej neposlušnosti sa ešte vrátime na úplnom závere prednášky, keď si teda porozprávame ešte o tých ďalších umeleckých dielach, ktoré boli na území Slovenska nejakým spôsobom zničené alebo boli pokreslené. No a tu sa na to pozrieme. Ďalším počinom, ktorý teda radíme ku Kalmusovi a Lorencovi, sa týka Jozefa Tisa. Ono tých ich skutkov bolo viacej, ale ja som si teda vybrala konkrétne tieto. A prvým je teda socha Jozefa Tisa v Čakajovciach pri Nitre, kde ako môžete vidieť, Kalmus nakreslil Jozefovi Tisovi líčka rúžovou farbou a namaloval mu červeným rúžom pery. Otázka je, prečo to spravil. Udialo sa to v noci v roku 2000, pardon, to sa týka iného. Udialo sa to teda v roku 2016 a bola to reakcia na to, že sa Kotlebovci dostali do parlamentu. Bola to jeho prirodzená reakcia, nepovažoval Kotlebovcov za hodných toho, aby sa dostali do parlamentu a ten vzrast extrémizmu teda ruka v ruke ide aj s tým, že sa teda ľudia odvolávajú často, alebo teda extrémisti sa často odvolávajú na vojnový slovenský štát. To isté sa teda udialo, alebo veľmi podobná udalosť sa udiala aj v Bytči, kde je teda rodný dom Jozefa Tisa a tam v noci zo 6. na 7. marca 2016, respektíve v skorých ranných hodinách 7. marca, jeden muž, bol to teda
Kalmus zamazal neznámou hmotou pamätnú tabulu na priečeli rodinného domu. Ide teda o pamätný dom Jozefa Tisa. Ako môžete vidieť, úplne jednoznačne je obhádzaná blatom, a to z toho dôvodu, že teda blato je hnedé a hnedá farba symbolizuje fašizmus, respektíve nacizmus, pretože v hnedých uniformách alebo hnedé uniformy boli typickou farbou nacistických uniform, a preto tá hnedá sa teda spája buď s nacistami alebo aj so slovenskými ľudákmi. Čo je dôležité pri týchto obidvoch aktoch? Peter Kalmus je okrem teda toho, že je občiansky aktivista, je aj výtvarník. Čo mu však slúži ku cti, je to, že sa nikdy nezakrýval ten svoj občiansky aktivizmus alebo toto svoje protiprávne konanie tým umeleckým performancom. Hej, on vyslovene tvrdí, že toto, čo robí, nie je umenie, nie je to umelecký performance, nie je to súčasťou žiadneho jeho nejakého umeleckého prejavu, je to vyslovene občiansky aktivizmus, ktorým chce dať na vedomie ľuďom to, alebo teda spoločnosti to, že je nespokojný s tým, čo sa na Slovensku deje. No ale potom teda vyvstáva otázka, či vôbec má existovať niečo také, ako je socha Jozefa Tisa v Panteóne, ktorý sa nachádza v Čakajovciach, respektíve, či má existovať nejaký pamätný dom Jozefa Tisa v Bytči. Čo sa týka toho Panteónu, tak tento Panteón bol založený v roku 1997 a ako prvé dve tam boli umiestnené sochy Jozefa Tisa a Andrea Hlinku. A vlastne funkčné sú doteraz, až teda na to, že aj v roku 2018 niekto zničil alebo teda poškodil sochu Jozefa Tisa, ale nebol to teda ani Kalmus, ani Lorenz, a trošku jej zničili tvár, ale v každom prípade ju tam obec plánovala vrátiť naspäť. My sme sa už o Jozefovi Tisovi rozprávali na jednom z podcastov ešte v minulej sérii, a tam som si vlastne kladla tú otázku, že či je martýrom alebo teda zradcom. V každom prípade, ako som pred chvíľkou uvádzala ten posudok Petra Jašeka z Ústavu pamäti národa, on považoval Vasila Bilaka za odsúdeného zločinca, alebo teda za zločinca, hoď samotný Vasil Bilák odsúdeným nebol. A ako ste mohli počuť na tej minulej mojej prednáške, ani by možno nemohol byť odsúdený na základe dobového platného trestného práva. Lenže Jozef Tiso bol odsúdeným vojnovým zločincom. V roku 1947 je popravený a napriek tomu existuje, alebo teda bol popravený, a napriek tomu existuje socha, existuje jeho rodný dom, dokonca existujú ulice, ktoré nesú jeho meno a sú teda po ňom pomenované. No a tu vyvstáva otázka, že či vôbec takéto sochy patria do verejného priestoru. Tu sa na to môžeme zamyslieť zase z viacerých uhlov pohľadu. Jozef Tiso samozrejme nie je jediný zločinec, ktorý má svoj rodný dom. Napríklad takýto rodný dom má aj Adolf Hitler. No a dom Adolfa Hitlera v Branau am Ilm, kde sa teda v roku 1889 narodil Adolf Hitler, Rakúsko vyvlastnilo a stal sa tak majetkom štátu, a rozmýšľali nad tým, že či ho teda zbúrajú, alebo že čo z tohto domu spravia. A ide v podstate o to, že pri tomto dome sa zbiehajú alebo teda stretávajú rakúsky, ale aj nemeckí extrémisti, a to buď v deň narodenia Adolfa Hitlera alebo v deň smrti Adolfa Hitlera, jednoducho pri rôznych dátumoch, ktoré nejakým spôsobom súvisia s nacistickým Nemeckom. No a tu je otázka, či sa presne toto isté nedieje aj na Slovensku s rodným domom Jozefa Tisa.
V roku 2019, konkrétne vo februári, sa teda objavili také nápady, že či sa nezbúra aj ten dom Jozefa Tisa, ktorý bol teda odsúdený ako vojnový zločinec. Pointa je v tom, že tento pamätný dom Jozefa Tisa nevlastní iba obec, ale polovičku tohto domu vlastní Slovenský dejepisný spolok, pričom aktivista Peter Weissenbacher si myslí, že najlepšie by bolo tento dom zbúrať, pretože sa tam, aby sme teda predchádzali tomu, že sa tam stretávajú nejakým spôsobom extrémisti a rozširujú ďalej tú ľudáckú ideológiu, ktorá bola postavená na popieraní základných práv a slobôd rôznych skupín obyvateľov, teda hlavne tých, ktorí nejakým spôsobom nesúhlasili s politikou ľudákov, respektíve išlo vyslovene o Židov a Rómov, ale teda aj o politických odporcov. V každom prípade ten spolok, ktorý som spomínala, ten Slovenský dejepisný spolok, drží v tomto dome Tisovú pamätnú izbu, vraj sú v nej teda nejaké osobné veci Tisa, aj ten nábytok je teda šťast tak, ako to tam naozaj vyzeralo, keď sa tam Jozef Tiso narodil. Čo vieme ďalej o tomto mieste je to, že, a to som spomínala aj v tom podcaste o Tisovi, že presne v tomto dome končí tá náboženská púť, ktorá je teda organizovaná práve týmto spolkom a teda robí sa na počesť Jozefa Tisa ako najväčšieho martýra slovenského národa. Čo je zaujímavé, tak do tohto domu nie je zase úplne také jednoduché sa dostať, pretože síce správca toho domu, Pavol Demianič, tvrdí, že od roku 1996 funguje tento dom ako múzeum, ale teda verejnosť sa do neho dostane iba po dohode vopred, pričom novinárov tam vyslovene nepúšťa. Čiže vám neviem úplne presne povedať, čo sa v tom pamätnom dome alebo teda v tej pamätnej izbe tý sa nachádza, ale teda držia to pod rúškom tajomstva, takže môžeme sa domnievať, že asi tam nejaký ten rozpor je. A zase vyvstáva tá otázka, že zaslúži si Jozef Tiso pamätný dom, máme ho zbúrať, alebo ho má vyvlastniť štát, tak ako v Rakúsku dom Adolfa Hitlera, alebo môže stať socha Jozefa Tisa v Panteóne v Čakajovciach. Opäť platí to isté, čo pri Konevovi, aby som na tomto, alebo v tomto by som bola teda konzistentná, a to je vox populi, vox dei, hej? Že keď tam teda ľudia tú sochu mať chcú, alebo chcú mať v bytči pamätný dom Jozefa Tisa, tak nech ho tam kľudne majú, ale rozhodne by som trvala na tom, aby tá právna úprava bola taká čistejšia a taká jasnejšia v tom, čo všetko môže a musí obsahovať pamätník, ktorý formuje buď tú historickú pamäť, alebo je jej nositeľom, respektíve sa odkazuje na konkrétnu historickú udalosť, alebo sa odkazuje na konkrétnu historickú osobu. Pretože podobne ako pri tom Vasilovi Bilakovi, alebo teda pri tej buste Vasila Bilaka, tak tam by ste sa, alebo na nej by ste sa dočítali, že sa zaslúžil o rozvoj východného Slovenska. Hej? Alebo pri Tisovi by ste sa dozvedeli, že to bol prvý prezident Slovenskej republiky. Tak nielen, že to nie sú aj úplne pravdivé informácie, ale rozhodne to nie sú také tie najväčšie masterštyky pri obidvoch týchto pánoch. Pretože rozhodne by tam malo byť napísané na jednej strane pri Vasilovi Bilakovi, že sa teda zaslúžil o tvrdú normalizáciu, aj o okupáciu Československa v 68. No a zase pri Tisovi by bolo rozhodne vhodné napísať, že prezidentoval vojnovému slovenskému štátu, ktorý poslal do koncentračných a vyhladzovacích táborov minimálne 70 000 ľudí. Tie čísla sa
líšia. Tie najnižšie sú niekde okolo 55 tisíc, najvyššie okolo 120 tisíc, ale teda vo všeobecnosti sa uznáva, že zomrelo približne v tých koncentračných táboroch cez 70 tisíc ľudí. A okrem iného podporoval arizačnú politiku a tak ďalej a tak ďalej. Proste stál na čele štátu, ktorý obmedzoval ľudské práva a slobody a bol odsúdený Národným súdom v Bratislave a za to popravený v roku 1947. Rozhodne by si všetky tie sochy zaslúžili adekvátny popis. Už čo sa týka tej umeleckej hodnoty alebo umeleckej stránky, to sa vyjadrovať nebudem, pretože na to teda nie som odborník a osobne musím povedať, že tá socha sa mi moc nepáči, ale ako vravím, ja nie som umelec, takže to neviem nejako odborne zhodnotiť. No a pozrieme sa ešte na jedného predstaviteľa. A tým je Ferdinand Ďurčanský. O Ferdinandovi Ďurčanskom som ešte v týchto podcastoch nehovorila, možno som ho iba spomínala, ale teda, aby bola zachovaná nejaká kontinuita, aby ste tušili, že o koho buste vám budem rozprávať, tak vám predstavujem Ferdinanda Ďurčanského. Bol to slovenský právnik, politik, hlavne teda politik, právnik, bol aj pedagógom a aj novinárom. Čo je dôležité, bol predstaviteľom Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, bol teda ministrom v slovenskej autonómnej vláde a potom aj bol ministrom vo vláde počas trvania vojnového slovenského štátu. Bol odsúdený Národným súdom v tom istom procese, ako Jozef Tiso, súdili ich spolu na trest smrti, rovnako ako vojnový zločinec. Dokonca Ďurčanský bol aj na zozname vojnových zločincov, ktoré vydala teda Organizácia Spojených národov. A napriek tomu, alebo teda ešte, čo je dôležité, čo by sa asi malo podotknúť, je, že on sa sám podieľal na tvorbe protižidovského zákonodárstva, napríklad pripravil návrh pri tom prvom zákone, ktorý vymedzoval pojem Žid. Ale takisto sa podielal na všetkých tých arizačných predpisoch. Potom počas slovenského národného povstania, alebo teda počas neho mal taký veľmi horlivý prejav v slovenskom rozhlase, kedy teda burcoval proti povstalcom. Človek by si povedal, že tam nie je veľmi veľký priestor na manéver, ako z Ferdinanda Ďurčanského spraviť nejakú kladnú historickú postavu, ale teda ako si ukážeme, nič nie je nemožné. Busta Ferdinanda Ďurčanského stojí vrajci, osadili ju, a toto je inak celkom zábavné, osadili ju na námestí Slovenského národného povstania 10. júna 2011, kedy na základe teda uznesenia mestského zastupiteľstva o inštalovaní busty z roku 2009, to zase potvrdili mestskí poslanci na zasadnutí vo štvrtok 9. júna 2011. No a potom prišiel 29. august 2011 a Ferdinand Ďurčanský dostal nový šat, pretože aktivisti z občianskej charty 2010 najprv teda položili kvety k pamätníku Slovenského národného povstania, ktorý je na námestí, no a následne obalili bustu Ferdinanda Ďurčanského do toaletného papiera. Jedným z týchto aktivistov bol aj Eduard Chmelár, ktorého predpokladám vám nemusím nejako bližšie predstavovať, ktorý teda povedal, že pýtame sa, či je v poriadku, ak Slovensko si dnes pripomína najvýznamnejší štátny sviatok SMP a na Slovensku dosiaľ nestojí žiadna socha vodcov povstania generálov Goliana a Viesta. Ale množia sa tu sochy a busty fašistických pohlavárov. Či už socha Jozefa Tisa v Čakajovciach, či táto busta, či pamätné tabule v Vanovciach nad Bebravou, v Byči a inde. Myslíme si, že toto nie je v poriadku. Ak je štát a legislatíva na to krátky, tak to najmenej, čo môžeme urobiť, je vyjadrenie občianskeho protestu v medziach zákona, na čo máme právo.
skonštatoval Eduard Chmelár. Ale aby ste si nemysleli, že tá busta sa tam zrazu zjavila a že to bolo úplne neproblematické, tak vám vlastne vysvetlím celé to pozadie. Ako som už povedala, osadili ju v roku 2011, ale teda chceli ju tam osadiť už skôr, už v roku 2009. Samozrejme, zdvihla sa vlna nevôle, hej, a to teda z rôznych inštitúcií, následne si zastupiteľstvo v Rajci vypýtalo posudky od rôznych inštitúcií, vypýtali si posudok od Matice slovenskej, vypýtali si posudok od Historického ústavu v rámci Slovenskej akadémie vied. Takisto sa obrátili na Ústav pamäti národa. A to je také zaujímavé, že oni potom teda z toho vydedukovali, že aj napriek všetkému proste Ferdinand Ďurčanský bol jedným z najväčších bojovníkov za tú slovenskú samostatnosť, že bol trikrát v ministerskom kresle a jednoducho z toho dôvodu, ako rodený Rajčan, si zaslúži bustu v Rajci. Bodka. To bol záver uznesenia tohto mestského zastupiteľstva, ktorí si takýmto spôsobom jednoducho odobrili umiestnenie busty Ferdinanda Ďurčanského do verejného priestoru obce. Opäť som si vybrala posudok, ktorý pochádza z Ústavu pamäti národa. Samozrejme, že to nie je náhodou. Tentokrát som si vybrala posudok Martina Lacka z roku 2011, ktorý sa teda týkal konkrétne tejto busty, ktorý hovoril, citujem, Ďurčanský je nepochybne významnou osobnosťou slovenských dejín 20. storočia. Jeho celoživotným úsilím bolo naplnenie samourčovacieho práva slovenského národa. Stal sa symbolom tohto úsilia. V jeho politickej činnosti od roku 1938 sa snúbia tri hlavné momenty. Vlastné ambície, tvrdý pragmatizmus, no zároveň aj politická naivita. Počas svojej politickej kariéry sa dopustil mnohých chýb, prešlapov, nešťastných vyhlásení, ako i krokov, ktoré nie sú z hľadiska demokratickej politiky prijateľné. Aj zápas v zahraničí viedol s istou naivitou, no súčasne razanciou až fanatizmom. Svojou tvrdohlavosťou a niektorými nešťastnými metódami, najmä v prvých povojnových rokoch, neprispieval k zjednoteniu slovenskej emigrácii ani k uspokojeniu pomerov na Slovensku. Rozhodne mu však nemožno uprieť zanietenie a aktivitu, ktoré vyvíjal v pomeroch krajne nepriaznivých pre ideu štátnej samostatnosti a najmä v situácii, keď nemohol za svoje úsilie očakávať žiadnu satisfakciu, to bolo politické či materiálne výhody. V tomto smere nepriamo nadviazal na aktivity národne uvedomelej slovenskej inteligencie, najmä v Amerike, pred rokom 1918, ktorá bola hlasom slobodného Slovenska v situácii, keď bol národ doma umlčaný. Jedným dychom však dodávam, pretože keď preberali tento jeho posudok novinári, tak to veľmi urazilo teda vtedajšieho predsedu správnej rady UPM Petranského, ktorý teda vyslovene tvrdí, že novinári vyslovene zamočiavali to, že Lacko hovorí, alebo teda, že jednoznačne v tej svojej správe uvádza, že Ďurčanský koncom 30. rokov patril k radikálnemu krídlu ľudákov, že sa rozhodol riešenie slovenskej otázky napojiť na líniu autoritatívnych a totalitných režimov, že viedol ústredovú politiku voči Nemcom, že spolupracoval s nacistami a v kritických marcových dňoch 39 viedol ostrú kampaň proti Československu. Čiže áno, uvádzam to, napísal to Lacko do svojho posudku. Čo ale zaujíma mňa je to, že ako som povedala, on sám tvoril rasové zákonodarstvo, alebo teda arizačné zákonodarstvo. Podielal sa alebo spolupodielal sa na deportáciách slovenských Židov do koncentračných táborov a pán Lacko to teda nazval nasledovne, citujem, počas svojej politickej kariéry sa dopustil mnohých chýb, prešlapov, nešťastných vyhlásení, ako i krokov, ktoré nie sú z hľadiska demokratickej politiky prijateľné.
No tak to zdar Boh, keď schvaľovanie alebo teda samotný priebeh holokaustu budeme nazývať ako prešľap, hej, alebo mnohé chyby, ktoré nie sú z hľadiska demokratickej politiky priateľné. Prečo to hovorím? Hovorím to teda práve kvôli tomu, že Ústav pamäti národa, ako ste mohli vidieť, bol veľmi, ale naozaj veľmi tvrdý voči Bilakovi a je to správne. Len sa obávam, že sú trošičku málo tvrdí voči tým ľudáckým predstaviteľom. A tuto, keď sa pozrieme na zákon o pamäti národa, hej, alebo teda zákon číslo 553 z roku 2002 o sprístupnení dokumentov o činnosti bezpečnostných zložiek štátu, a teda v skratke sa to nazýva zákon o pamäti národa, hovorí jasne, že Národná rada Slovenskej republiky, majúc na pamäti veľké množstvo obetí, strát a škôd, ktoré utrpel slovenský národ a príslušníci národností žijúcich na Slovensku v rokoch druhej svetovej vojny a po jej ukončení, vlastenecké tradície boja slovenského národa s okupantmi, fašizmom a komunizmom, činy občanov, ktoré konali v záujme slobodného a demokratického Slovenska a na obranu slobody a ľudskej dôstojnosti, povinnosť stíhať zločiny proti mieru, ľudskosti a vojnové zločiny a tiež povinnosti nášho štátu učiniť zadosť všetkým, ktorí boli poškodení štátom, čo porušovali ľudské práva a vlastné zákony. A posledné, povinnosť nášho štátu... Ospravedlňujem sa. A posledné, povinnosť nášho štátu sprístupniť utajenú činnosť represívnych orgánov v dobe neslobody 39 až 89 a určiť zodpovednosť za porobenie vlasti, vraždenie, zotročovanie, lúpenie a ponižovanie, morálny a hospodársky úpadok sprevádzaný justičnými zločinmi a terorom proti nositeľov odlišných názorov, deštrukciu tradičných princípov vlastníckého práva, zneužívanie výchovy, vzdelávania, vedy a kultúry na politické a ideologické účely ako výraz nášho presvedčenia, že ten, kto nepozná svoju minulosť, je odsúdený ju opakovať a že žiadne protiprávne konanie štátu proti občanom nemôže byť chránené tajomstvom ani nemôže byť zabudnuté a tak ďalej. No a to by ma celkom zaujímalo, aká by bola tá interpretácia v súvislosti teda s tým, že Ústav pamäti národa má povinnosť, hej, alebo teda štát má povinnosť učiniť zadosť všetkým, ktorí boli poškodení štátom, čo porušoval ľudské práva a vlastné zákony. Postavenie busty, alebo teda vystavenie busty Ďurčanského si myslím, že vyslovene narúša tento koncept, pretože to môžeme považovať, až by som povedala, že za taký úplný výsmech a ten cynizmus je teda len podporený tým, že jeho busta stojí na námestí Slovenského národného povstania. Ale ako vravím, ja som presvedčená o tom, že každá historická osobnosť si zaslúži pamätník a preto by som aj ten Ďurčanského pamätník nechala, ale teda doplnila mu adekvátny popis, ktoré rozhodne, alebo teda tieto popisy by rozhodne nemali chýbať pri takýchto, to nie že kontroverzných, on nie je kontroverznou postavou slovenských dejín, aspoň teda nie z môjho uhla pohľadu, je to odsúdený zločinec. Hej? A hoď bol odsúdený v neprítomnosti a teda ten trest smrti nebol vykonaný, ten rozsudok stále platí. Čiže ak ho teda Rajčania chcú mať ako svojho rodáka, vystaveného v Rajci, tak pokojne, ale teda s náležitým popisom, ktorý bude zodpovedať dobovej realite. Tuto mám teda ešte z toho zákona o pamäti národa jednoznačne napísané, čo teda sa považuje za nacistické a komunistické zločiny, prípadne zločiny proti ľudskosti. Čiže obidva tie posudky sú ako keby z úplne iného súdka, kdežto tej komunistickej totalite akoby Ústav pamäti národa na tej zlobe pridával, tak zase pri tom vojnovom slovenskom štáte Martin Lacko rozhodne zatváral oči pred činmi Ferdinanda Ďurčanského. Nie je možné
posudzovať historické osobnosti alebo udalosti iba na základe nejakého jedného referenčného bodu. Hej, to, že Ferdinand Ďurčanský bojoval za slovenskú samostatnosť, je síce pravda, ale my nemôžeme opomenúť to, akým spôsobom, akými prostriedkami za ňu bojoval a že v podstate išiel, a toto v doslovnom zmysle slova, išiel cez mŕtvoly. No a teraz sa ešte teda bližšie pozrieme na to, že či to je vlastne kultúrne alebo nekultúrne takto ničiť pamätníky. Podľa môjho názoru tu nejde o nejakú kultúrnosť alebo nekultúrnosť. Ide tu rozhodne o občiansku neposlušnosť, ktorá je rozhodne súčasťou každej dobrej demokracie a v podstate vypovedá o tom, čo si človek alebo teda skupina ľudí, v tomto prípade môžeme hovoriť napríklad o Kalmusovi alebo o Chmelárovi, myslí o nejakých počinoch právnych. Väčšinou teda ide o nejakú zákonnú úpravu, o nedostatok zákonnej úpravy alebo napríklad aj o neexistenciu právnej úpravy. Ako prvého som si v tejto polemike o tej občianskej neposlušnosti vypichla Ronalda Dvorkina, pretože sa mi aj teda sa najviac názorov k nemu prikláňam, ale teda spomenieme si aj iných. A tento Ronald Dvorkin teda rozmýšľa o občianskej neposlušnosti ako o jave, ktorá súvisí s činnosťou práva, s tzv. Živým právom. Pričom to živé právo sa vo významných prípadoch disentu, teda nesúhlasu, odrazí aj v teórii práva a pokladajú za dôležitý nástroj, ktorý pochybňuje zákony z morálnych dôvodov a tým pomáha ako keby uchovávať princípy slobody, rovnosti a slušnosti. Zároveň Dvorkin relativizuje takú jednoduchú rovnicu, že každé porušenie zákona si zasluhuje trest. Hej, pretože rozlišuje v podstate medzi takými dvoma prípadmi, a teda porušením platného zákona a následným potrestaním páchateľa a porušením neústavného zákona a potom teda následným nepotrestaním páchateľa, ktoré vlastne zaručuje, keď je to neústavné alebo nemorálne, že to vlastne zaručuje takú tú beztrestnosť konania. Dôležité je povedať, že my sa tu bavíme o podmienkach Ameriky. Hej? Čiže je to síce iný, je to anglosaský právny systém, my sme v kontinentálnom právnom systéme, ale tá základná myšlienka tej občianskej neposlušnosti rozhodne teda sedí aj na tú našu zemepisnú šírku. Tým najväčším oceniteľným prínosom takého vytrvalého disentu, napríklad toho, čo robí Kalmus, že neustále oblieva, a to už je jedno, že či obleje sochu Biľaka, alebo potom obleje bahnom sochu Ďurčanského, sochu Tisa, pamätnú tabulu Tisa a tak ďalej, ale že ten vytrvalý disent ako keby overuje reakciu spoločnosti na riešenie určitého problému. Hej? Teda poukazuje na nejaké kolidujúce právne princípy nielen v teoretickej rovine, ale preveruje v podstate tieto princípy aj v praxi, tak ako žijú v tej spoločnosti samej. A to aj napriek tomu, že aktéri tej občianskej neposlušnosti nemusia úplne vnímať svoje konanie ako nejakú teoretickú dišputu o právnych princípoch. Oni proste vyjadrujú svoj názor. A to je ďalší taký referenčný bod tej Dvorkinovej o občianskej neposlušnosti. A to je ten, že ako keby vychádzala zo svedomia. Čiže ten motív toho páchateľa alebo motív toho konania nie je taký ten nízky, že nenávisť, zloba, ako je tomu napríklad pri vražde, hej, alebo peniaze, ale je morálne vysoký a je to, má to byť to svedomie. Samozrejme, oni sa v tom nezhodujú všetci. John Rawls to zase vidí trošičku inak a definuje teda občiansku neposlušnosť ako verejný, nenásilný, protiprávny politický akt, vykonaný na základe svedomia, ktorého cieľom je zaistiť zmenu zákonov
alebo vládnej politiky. Je to predovšetkým akt politický, realizovaný pred fórom verejnosti a podstatou tohto aktu je apel na jednotlivca, na zmysel z väčšiny pre všeobecne zdieľané princípy spoločenskej spolupráce medzi slobodnými a rovnoprávnymi občanmi, ktoré aktér neposlušnosti považuje za porušené. No a potom tu ešte máme ďalších, máme tu napríklad Jozefa Ráca, alebo tu máme Hannu Arendtovú. Jozef Rác teda nesúhlasí s takýmito tými vyššie uvedenými definíciami, čiže nesúhlasí úplne s Dvorkinom ani s Rawlsom. A chápe tú občiansku neposlušnosť ako právo, ktoré by občanom prislúchalo s ohľadom na okolnosti, ale jeho uplatnenie by nevylučovalo vyvodzovanie trestnej zodpovednosti. Hej, toto je dôležité, že ten rád teda trvá na tom, že tam musí byť vyvodzovaná tá zodpovednosť. No a potom je tu Arendtová, ktorá má na to ale že úplne iný názor a podľa nej je základným predpokladom tá skutočnosť, že pokiaľ pojednávame o občianskej neposlušnosti, máme dočinenie so skupinovým fenoménom, hej, čiže ona vyslovene odmieta nejaké širšie pojatie také tej občianskej neposlušnosti, ktoré by v sebe zahŕňalo nejaké akty odopretia poslušnosti z dôvodu svedomia. Hej, ona to teda vidí úplne inak, ale ešte raz aplikovali to vtedy na tie dobové americké reálie. V každom prípade tá občianska neposlušnosť môže byť kvalifikovaná presne napríklad u Kalmusa, ktorý teda oblial sochu Bilaka červenou farbou. A ono do veľkej miery by k tomu ani nemuselo prísť, pretože tá občianska neposlušnosť reaguje ako keby na zlý zákon, na zlé zákonné znenie a to jeho svedomie, tá jeho morálka mala ako keby povýšiť ten vyšší právny princíp alebo ten vyšší princíp, ktorý v tomto smere je teda boj proti totalitným režimom a takýmto spôsobom ako keby chcel prelomiť tú zákonnú úpravu. Lenže naše slovenské právo nie je krátke na stavbu takýchto pomníkov. Problematickým je jeho aplikácia, pretože ako som vám už na začiatku ukázala, my jednoznačne vieme určiť, čo sú nacistické zločiny, aj komunistické zločiny, vieme určiť zločiny proti ľudskosti, dokonca aj v zákone o pamäti národa. Takisto trestný zákon nám jednoznačne hovorí, čo to znamená propagácia hnutia smerujúceho k potlačeniu základných práv a slobôd, alebo čo znamená popieranie a schvaľovanie holokaustu zločinov politických režimov a zločinov proti ľudskosti. Len ako si to nikto, alebo teda to aplikačná prax, nevie uviesť do života. A toto je ten najväčší problém, kvôli ktorému nám stoja na Slovensku pamätníky pre vojnových zločincov alebo proste pre zločincov celkovo bez nejakého adekvátneho popisu, ktorý by si rozhodne zaslúžili. No a samozrejme odpoveďou naň sú práve takýto občiansky aktivizmus, ktorý nejakým spôsobom chce na tieto problémy upozorniť. A upozorňuje na to podľa môjho názoru veľmi dobrou formou. Vôbec mi to nepríde ako nekultúrne obliať Vasila Bilaka červenou farbou, pretože darmo o tom napríklad ja alebo moji kolegovia môžu písať články, môžu o tom písať stovky statí. Nikto si ich nevšimne tak, ako si všimnú tú červenú farbu na Bilakovej buste alebo na ružované pery Jozefa Tisa alebo obahnenú tabulu Jozefa Tisa. Hej? Čiže toto je dôležité pri tom aktivizme. On je síce trošku radikálnejší, ale ako aj z minulosti vieme, vždy keď sa bojovalo za nejaké právo, alebo za nejaké slobody, alebo proste za nejaký princíp, a to už je jedno, či sa bavíme o ženských právach, o právach černochov, alebo o čomkoľvek inom, tak v mnohých prípadoch to bolo spojované s násilím. A ja si myslím, že obliatie červenou farbou, násilím teda rozhodne nie, aspoň nie tým fyzickým, ale je to výborným vypichnutím toho, čo tí občianskí aktivisti týmto chceli povedať. A tak nás vlastne stále nútia premýšľať aj nad históriou a upozorňovať na chyby, ktoré
ktoré v nej nastali. Konkrétne tomu môžeme hovoriť, že sú to také červené a hnedé flaky v tej kultúrnej, teda v tej historickej pamäti slovenského národa, a oni na ne práve takýmto spôsobom upozorňujú. Ja vám ďakujem za pozornosť. Na budúce sa budeme rozprávať o novej československej hranici a bude to o hranici s Maďarskom, a teda o trianonskej mierovej zmluve. Ďakujem a dovidenia.